Vítejte od druhého s paní Nikolou Knapikovou. Dneska budeme preberať sexuálne vzťahy 13-ročných, 14, 15, 17 detí. Teenagerov. No. My sme živým príkladom sexu. Ja som Eva, ona je Adam. Predvedieme vám nejaké zvyky. Ne, robím to srandu. Ja nemám chuja. Ani ja nemám piču. Ne, piču mám chuja pičom. No. Ty to chceš dať aj? Áno. Neviem, ako 69. Áno. 69. Nikola Knapiková miluje polohu 69. Ja osobne preferujem Forever Alone. Lásko. A pozrite sa rovno na môj nádherný náhrdaný Directioner. A to som vedela na Facebooku. No jo. Môže sa. Áno, je to super. Dobre. Dám sa to. Koľkokrát do dňa sa palcuješ? 10 krát, a vy? Ty normálne, že ty môžeš dostať chorobu. A ty mi písal Tomáš Andria toto, hej? Ja som určite napísala, že budeš na dény. Si netreba všímať. A ty? Kedy, jak? Pri čom sa najčastejšie robíš? Pri čom? Pri Tomášovi, to je jej milovaný zebro koň. Tomáš, ak to náhodou budeš pozerať, sorry. Nie! Nepozeraj! No. Nie, ja som ma sa nezarenem. Cítim cigarety. Fakt? Že by som palčila. Jaké si mal? Bak devilky. A jednu becanku. A jednu elenku stavku a ložninu. no, takže. No, jak mi neskuril. Brali sme došli na nocu a pozrite, koľko žiakov tu je. Strašne veľa, prázdna trieda. A no už pri tom, triedu máme v kuchyni. Nezabudnime na boiler. A stromček. A umývadlo a linku. A to sú na veci. Mám džufik. I ona má džufik. Pardon, dúfam, že ste sa nevychli. No, takže... To vyzerá dosť eroticky toto inačej. Dvojzmyselné veci nájdete i v džusu. Pozrite sa na toto tu. Odpaníme krabičku džusu. Pomaly vytiahnete pišáka. Pôjdete do... A už to ide. Hop, hop. A teraz môžete s chuťou piť geňo. Ja si to nepijem. Tak to vyzerá odpanenie džusu doly. No. No. Na čom sa najčastejšie robíš? Na doly. Baster. Púža. Za chvíľu by mal prísť do tej jeden jebnutý spoločný, ak vypasra jak jeden veľký jeba. Poďme žere 10. On stojí za dverami. Takže poďte sa. Abo mám halucinácie. Vítajte. Máš halucinácie. Takže s Bohom, priatelia.